Druhý pilier sa dostal do tzv. Výplatnej fázy, to znamená, že prví sporitelia, ktorí dosiahli dôchodkový vek, už môžu nejakým spôsobom čerpať svoje úspory a vidím z rôznych diskusí, že ľudia necelkom rozumejú, aké majú možnosti a čo tie možnosti znamenajú. Bolo by preto užitočné si to na jednoduchom prípade vysvetliť. Zoberme si Jana sporiteľa, ktorý celý život mal priemernú mzdu 40 rokov. To znamená, že jeho mzda rastla presne takisto rýchlo, ako rastla priemerná mzda v hospodárstve. Sporil si úplne od začiatku a celých 10 rokov bol v dlhopisovom fonde. A na základe skutočného vývoja konkrétneho dlhopisového fondu si našetril 7324 eur za celé obdobie tých 10 rokov. On má teraz pred sebou také tri základné možnosti. Môže s tými úsporami prísť do životnej poisťovne a povedať, mám záujem o doživotný dôchodok. Alebo môže svoje úspory nechať DSS-ke a vyberať zhodnotenie, alebo nemusí robiť nič. Teraz bližšie poviem ku každej z tých možností. Pokiaľ má záujem o doživotný dôchodok, tak vlastne oznámi sociálnej poisťovni. Sociálna poisťovňa, ja mám záujem o doživotný dôchodok. Sociálna poisťovňa pošle informáciu o jeho úsporách trom poisťovňam, ktoré to teraz vyplácajú, a tie poisťovne do nejakej doby pošlú svoje záväzné ponuky, že koľko by boli ochotné sporiteľovi mesačne vyplácať až do konca jeho života. Ten doživotný dôchodok má tie charakteristiky, že povinne obsahuje možnosť dedenia do 7 rokov. To znamená, že ak by sporiteľ, použijem taký jednoduchý príklad, ak by sporiteľ zomrel prvý deň potom, ako uzavrel zmluvu o doživotnom dôchodku, tak jeho dediči dostanú 7x12 mesačných splátok, ktoré mu tá poisťovňa chce priznať. Čiže ak mu poisťovňa povedzme priznala 30 eur mesačne, tak tí dediči by dostali 7x12, to je 84x30 eur. Ak by on zomrel po 7 roku a 1 dni, tak by tí dediči nedostali nič. Čiže tá suma, ktorá je určená na dedenie, postupne klesá a na konci, po uplynutí 7 rokov, je tam 0. Zároveň má ten sporiteľ možnosť si priplatiť a kúpiť si vdovský alebo vdovecký dôchodok. V tej terminológii sa to volá pozostalostný dôchodok, ktorý sa bude vyplácať, myslím, že rok alebo dva. Ak si kúpi túto možnosť, tak to automaticky zníži ten jeho dôchodok. Každý ten sporiteľ dostane taký ponukový list, kde budú uvedené tieto možnosti a má ešte jednu možnosť, okrem pozostalostného dôchodku, môže si kúpiť tzv. Indexovaný dôchodok. To v praxi znamená to, že poisťovňa mu bude každý rok zvyšovať, povedzme, o 2% tú platbu. Pretože kvôli zvyšovaniu spotrebiteľských cien my vieme, že 20 eur dnes nakúpi nejaký objem služieb, ale tých 20 eur za 20 rokov bude mať pravdepodobne nižšiu kúpnu silu. Takže keď si človek kúpi indexovaný dôchodok, tak mu bude ten dôchodok pravidelne rásť. No ale to neznamená, že on na konci dostane viacej. Znamená to len to, ako budú jeho úspory rozložené v čase. Lebo keď si túto možnosť kúpi teraz, tak ten jeho prvotný dôchodok bude nižší. On nedostane 30 eur, ale dostane povedzme 25, na konci obdobia ale zase bude dostávať 35. Keďže on má stále len tých 7324 eur, tak v končnom dôsledku dostane rovnako peňazí, akurát si za to indexovanie tiež musí priplatiť. Zákon dáva ešte špeciálnu možnosť veľmi malému percentu sporiteľov. Tí, ktorí splnia kritériá, si môžu čas svojich úspor vybrať v hotovosti, tzv. Programovým výberom. Pričom oni musia splniť podmienku, že súčet ich dôchodku z prvého piliera a tohto doživotného dôchodku je viac ako dnes zhruba 550 eur. A zároveň, že súčet dôchodku z prvého piliera a súčet dôchodku z druhého piliera je vyšší, ako keby ten sporiteľ bol iba v prvom pilieri. Že musí splniť dve podmienky. A ak splní túto podmienku a povedzme, že na kúpu toho doživotného dôchodku použil len polovičku tej sumy, tak tú druhú polovicu si môže vybrať v hotovosti. Ešte môže nastať prípad, že sporiteľ má nasporených tak málo peňazí, že poisťovňa
mu nebude ochotná ponúknuť doživotný dôchodok. Môže byť napríklad suma 1500 alebo 2000 eur. Vtedy si ten sporiteľ bude tie úspory vyberať tiež programovým výberom, ale vo forme dočasného dôchodku. To znamená, že bude dostávať každý mesiac rovnakú sumu, povedzme po dobu 5, 7 alebo 10 rokov. Ako vidieť, ani jedna z tých možností neobsahuje možnosť vybrať si komplet úspory. Sporitelia teda nie sú plnými pánmi svojich úspor a dnešné nastavenie zákona viac menej sa snaží, je také, že všetci sporitelia si musia kúpiť doživotný dôchodok. To znamená, že všetci sporitelia musia akoby predať svoje úspory poisťovni, ktorá im za hodnotu tých úspor ponúkne doživotne pravidelnú mesačnú platbu. Bez ohľadu na to, či sa dožijú 7 rokov alebo 40 rokov na dôchodku. Poisťovňa bude za každým vyplácať tú sumu. Ak niekto nie je spokojný s ponukou doživotného dôchodku, tak teraz má možnosť ešte využiť model výber zhodnotenia. To znamená, že sporiteľ ostane naďalej v DSS-ke, jeho úspory sú na účte, povedzme v dôchodkovom fonde, a tie úspory sa budú zhodnocovať, tak ako sa aj doteraz zhodnocovali. Ak ten fond napríklad zhodnotí jeho úspory o 3%, tak ten sporiteľ môže prísť a povedať DSS-ka, vyplať mi 3% zhodnotenia na môj účet, preveď mi to na môj účet. Čiže dá sa na to pozerať ako na nejaký terminovaný vklad, ktorý sa zhodnocuje, a tie úroky z toho terminovaného vkladu si ten sporiteľ môže nechať pravidelne vyplácať. To je zaujímavá možnosť práve v situácii, ak sú ponuky doživotného dôchodku povedzme nízke, tak ten sporiteľ môže týmto spôsobom čakať a zároveň aspoň čiastočne užívať si to zhodnotenie svojich úspor. Tu treba povedať, že zákon nutí všetkých sporiteľov, aby v čase odchodu do dôchodku boli iba v dlhopisových fondoch, ale tí, ktorí si trúfajú spravovať svoje úspory aj po dosiahnutí dôchodkového veku, môžu napísať list, že ja chcem si sporiť aj inde ako v dlhopisoch a môžu si až polovičku svojich úspor previesť do akcií. To znamená, že ak by sa takto rozhodol nejaký sporiteľ na jar minulého roku, že by si polovičku svojich úspor previedol do akcií a dal by ich napríklad na indexový fond, tak mohol zarobiť až 16% na tých úsporách, na tej polovičky úspor. Samozrejme, že tým ale nesie riziko, že tie úspory môžu aj klesnúť na hodnote. Takže tam treba byť opatrný, pretože to mať úspory v akciových alebo indexových fondoch znamená, že nie sú garantované. Keď ostávajú v dlhopisoch, tak tie úspory sú garantované. No a tretia možnosť je nič nerobiť, čakať, ako sa situácia vyvinie, pretože tá legislatíva na Slovensku sa mení bohužiaľ často a dnes rozhodne nie je ideálna a ten sporiteľ môže dúfať, že časom sa tá legislatíva upraví v jeho prospech. Kľúčová otázka je, ako sa človek rozhodne, či ponuka z doživotného dôchodku je zaujímavá alebo nie, a na to si odpovieme v druhej časti. Jan sporiteľ, ktorý si našetril za 10 rokov sporenia 7324 eur, teda dal príkaz sociálnej poisťovni, mám záujem o doživotný dôchodok, sociálna poisťovňa, urob prieskum trhu medzi tromi poisťovňami, ktoré sa prihlásili na výplatu doživotného dôchodku, a zisti mi, koľko by mi poisťovne ponúkli mesačný doživotný dôchodok za hodnotu mojich úspor. Na základe reálnych ponúk som prepočítal, že za tých 7324 jedna poisťovňa by mu ponúkla 24,9 eur, druhá 27,9 eur a tretia 30 eur. Mesačný doživotný dôchodok. Samotná rozdielna výška ešte neznamená, že vy si automaticky vyberáte tú poisťovňu, ktorá dáva najviac. Pretože vás tiež zaujíma, keď to poviem zjednodušene, aj prístup poisťovne, ako sa s ňou jedná, povedzme, alebo ako je stabilná, či vznikla pred pol rokom, alebo vznikla pred 10 rokmi. Že odporúčam nerozhodovať sa len na základe výšky, treba aj zvážiť, kto to ponúka. A otázka ale je, že či tie ponuky poisťovní sú zaujímavé tak všeobecne z pohľadu celkových úrokových výnosov. A teraz, ako to človek zistí?
keď si zoberie tú mesačnú splátku a prenásobí ju 12, dostane ročnú sumu, ktorú dostane z tej poisťovne. Vidíme, že je tam rozdiel skoro 300 eur versus 360 eur. A teraz, keď ten sporiteľ videli túto sumu touto, tak dostane akoby anuitnú náhradu, volá sa ten termín, annuity rate. To znamená, že táto suma predstavuje 4% zo 7324 eur. Že každý sporiteľ si môže týmto spôsobom, že prenásobí mesačnú splátku 12, aby dostal ročnú sumu a dostane, že koľko vlastne on dostáva náhradu za tie svoje úspory. 4% versus 4,9%, čo je z pohľadu celoživotných platieb celkom významný rozdiel. A teraz, je to veľa alebo málo? Máme tie úrokové sadzby, napríklad na hypotéke a to, čo ponúkajú poisťovne. A predstavíme si napríklad človeka, ktorý si zobral hypotéku na to, aby ju potom prenajímal. A s výnosom nájmu spláca tú hypotéku. Ak je on z tých výnosov nájmu schopný splácať 4,5% úrok, tak potom by sa aj tomu Janovi sporiteľovi oplatilo viac za tieto úspory si kúpiť nehnuteľnosť a získavať z nich ten výnos, ako akceptovať ponuku, ktorá je 4% úrok. Lenže musíme samozrejme povedať, že nie každý chce a vie prenajímať nehnuteľnosti a v nehnuteľnostiach sú tiež riziká. Neexistuje nič ako bezpečná investícia, avšak ten záväzok poisťovne je doživotný. Takže treba posúdiť aj to, že poisťovňa akoby garantuje doživotne ten záväzok, zatiaľ čo pri alternatívnych investíciách je riziko. Ponuku poisťovní môžeme porovnať aj s úrokom na terminovaných vkladoch. Keď si zoberiete terminované vklady, ktoré majú 3 až 5 ročnú viazanosť, tak tam sa úrokové sadzby pohybujú od 2 do 3 %. To znamená, že vy máte 3% výnos, ale na konci obdobia sú úspory stále vaše. Ten sporiteľ ako nemá teraz tú možnosť ísť na terminovaný vklad, ale chcem tým ilustrovať to porovnanie toho výnosu, že tá poisťovňa získa 7324 eur, ona ich permanentne zhodnocuje a furt z nich ukrajuje, aby vám mohla vyplácať ten doživotný dôchodok a ponúka výnos 4 až 4,9%, čo podľa mňa nie je až tak významný rozdiel oproti tým 3%. A je to spôsobené hlavne tým, že centrálne banky tlačia úrokové sadzby dolu a tieto percentá sú takto nízke, sa pohybujú medzi 5 a 6% v podstate po celom svete, v istom svete. Výsledkom teda je, že pre niektorých sporiteľov, ktorí potrebujú ten pravidelný mesačný príjem, tak tí budú musieť ísť do tých poisťovní a budú musieť akceptovať túto ponuku. Tí, ktorí si to môžu dovoliť, tak môžu napríklad využívať ten výber toho výnosu zhodnotenia alebo toho zhodnotenia a môžu čakať a dúfať, že trh s doživotnými dôchodkami sa posunie ďalej alebo vzrastú úrokové sadzby a poisťovne budú ochotné ponúkať vyššiu náhradu. Dnes tieto aktuálne ponuky sú z pohľadu dlhodobého hospodárenia nie veľmi atraktívne.